Toto je posledné video z videí venovaných modulu prednáška. Na tomto videu si ukážeme, ako využiť modul prednáška pri simulovaní stratégie vyučovacej pomocou kartičiek. Niekedy sa stane, že máme koniec tematického celku, dajme tomu, že učíme matematiku a chceme žiakom dať zopakovať si veľké množstvo úloh a mnohí učitelia to robia tak, že vytvoria kartičky, kde na jednej strane je zadanie a na druhej strane dajme tomu nejaké riešenie alebo niečo a teraz chcú, aby žiaci riešili každý inú kartičku v tom istom čase. Keby sme urobili vlastne prednášku v tvare, ako bola na poslednom videu, keď sa pripomeniem, o čo išlo, mali sme tabuľku rozvetvenia, bola tam vetva A a nejaké 3 dávky učiva a bola vetva B a nejaké iné 3 dávky učiva, tak keby sme dali takéto niečo robiť žiakom, tak tí, čo by si vybrali vetvu A, by dostávali naraz tie isté príklady. Čiže všetci by naraz riešili úlohu A1, potom po nej úlohu A2 a A3. Poradie, v akom by dostali tieto úlohy, by bolo dané tým, ako sme to my zadali do Moodla. Lenže niekedy je dobré, ak žiaci neriešia úlohy v tom istom poradí, ale ak to poradie tých úloh je náhodné. Čiže niekedy je výhodné zmeniť takúto štruktúru na podobnú štruktúru, a to je na túto, kde mám tabuľku rozvetvenia. Vetva A napríklad obsahuje kartičky ohľadom riešenia kvadratickej rovnice, vetva B kartičky ohľadom riešenia lineárnej rovnice. A teraz tí, ktorí si vyberú vetvu A, budú dostávať tieto kartičky, ale nie za radom, najprv jedničku, dvojku a potom trojku, ale náhodne. Na to, aby sme to naučili Moodle, aby im tie kartičky dával náhodne, aby ako keby náhodne vyťahovali kartičku a dostali úlohu, vyriešili, vrátili späť, vyťahli náhodne ďalšiu kartičku, ktorú ešte nevideli, vyriešili, vrátili späť, tak na to potrebujeme tzv. Zoskupenia. A zoskupenie, to je práve tento čiarkovaný obdĺžnik, ktorý zoskupuje tieto kartičky. Takže poďme na predchádzajúcu prednášku, ktorú sme vytvorili. Ja som tú prednášku oproti tej predchádzajúcej malinko zmenil. Má tú istú štruktúru, tabuľka rozvetvení, kde máme, buď sa skáče na kartičku A1, sem, z kartičky A1 sa skáče na nasledujúce a tak ďalej. A potom je tu koniec rozvetvenia a potom mali sme ďalšie 3 dávky naposledy a z nich sa skákalo na jednu za druhou a potom na koniec rozvetvenia. Ja teraz urobím toto. Každú jednu z nich som ešte doplnil, som zabudol povedať, každú z týchto kartičiek som doplnil tak, že oproti minulému príkladu v minulom videu som teraz doplnil aj možnosti. Stále som dal, že odpoveď A je tá správna, odpoveď B je nesprávna. Ano, odpoveď A, keďže je správna, hádže na tú istú stránku a odpoveď B, keďže je nesprávna, hádže na tú istú stránku. Ano, čiže toto sú tie kartičky, ktoré mám a ja sa teraz vrátim, ano, čiže pôjdem späť na tento náhľad na prednášku a vytvorím z týchto prvých 3 kartičiek zoskupenie. Čiže pred kartičku A1 pridám zoskupenie a nazvem toto zoskupenie, že to bude zoskupenie A. A skákať sa bude z tohto miesta na neprezretú otázku v rámci tohto zoskupenia. Nie na nasledujúcu kartičku, ale na neprezretú, to znamená ľubovoľnú náhodnú neprezretú. Uložím stránku. Teraz musím niekde to zoskupenie ukončiť, takže za kartičkou A3 dám pridať stránku koniec zoskupenia a premenujem ju, aby som vedel ktorého, takže to je koniec zoskupenia A. A stadiaľ sa bude skákať z toho konca zoskupenia A, sa bude skákať na tabuľku rozvetvenia, tabuľka rozvetvení, áno. Uložím stránku. No a stačí teraz každej jednej z kartičiek, ktoré sú tu, povedať, kam sa má skákať z nej, čiže nie na ďalšiu kartičku, ale pozrieme sa pozrieť, v prípade správnej odpovede nebude sa skákať na ďalšiu kartičku, ako bolo predtým, ale na neprezretú otázku v rámci zoskupenia. Ano, čiže uložím stránku kartička A2, budem skákať na neprezretú otázku v rámci zoskupenia
no, keď je správna odpoveď. A pri kartičke A3 tiež skočím na neprezretú otázku, pri správnej odpovedi na neprezretú otázku v rámci zoskupenia. Dobre, dám uložiť stránku. No a ešte jedna vec. Z tabuľky rozvetvení máme pri skliknutí na A, na vetva A nám skočí na kartičku A1, ale my nechceme skočiť na kartičku A1, lebo potom by kartička A1 bola vždy ako prvá zobrazená. V tomto mieste skočíme namiesto kartičky A1, skočíme na zoskupenie A. No, čiže dáme uložiť stránku. Takže o čo teraz pôjde? Vetva A, vo vetve A tí žiaci, ktorí to budú riešiť, budú dostávať kartičky v ľubovoľnom poradí náhodnom, takže budú dostávať len tie, ktoré ešte nemajú prezreté. A vo vetve B ich budú dostávať sekvenčne, čiže najprv jedničku, dvojku a trojku. Dobre, poďme skúsiť, ako toto celé funguje. Na to, aby sme to odskúšali, nemožné použiť náhľad. Tu sa píše, že táto prednáška obsahuje prechod typu neprezretá otázka v rámci zoskupenia alebo neprehliadnuté otázky v rámci vetvy. Namiesto toho bude použitý prechod na ďalšiu stránku. Ak chcete otestovať tento prechod, prihláste sa ako študent. Čiže čo teraz urobíme? Prihlásime sa ako študent, aby Moodle zaznamenával aj to, čo sme robili v kurze a aj body. Takže pôjdem teraz na fyzika 1. A netradične nepôjdem cez účastníkov, ale pôjdem takto. Prepnúť rolu na, dám, že študent. Prihlásim sa teda ako študent, vidím stránky ako študent, hoci mám to isté meno, svoje meno a pôjdem na prednáška. Takže v tejto prednáške, keď teraz vyberiem vetvu B, tak mal by som dostať najskôr B1, správna odpoveď je Ačko, správne pokračovať, dostanem kartičku B2, správna odpoveď Ačko, správne pokračovať a B3, správna odpoveď Ačko, zvolte jednu odpoveď, správne pokračovať. Hodí nás to na vetvu, na pôvodnú tabuľku rozvetvení s možnosťami vetva A, vetva B a koniec prednášky. Vyberiem vetva A. Teraz ma to hodilo na kartičku A3. Čiže ja som tie kartičky 1, A2, A3 nevidel, on náhodne vybral tretiu kartičku a zobrazil mi ju. Vyberiem, odpoviem na ňu, správne, pokračujem, hodí ma na kartičku A2, náhodne vybral, odpoviem správne, pokračujem, správne, pokračovať, hodí ma na A1, zvolím Ačko, správne pokračovať a som znovu na tabuľke rozvetvení. Zaujímavé teraz je to, že ak ja znovu zvolím vetva A, tak sa ma to nikde nehodí. A dôvod prečo, lebo ja už som všetky otázky vo vetve A riešil a videl a vetva A hádže na otázky tie, ktoré som ešte nevidel. A keďže som už všetky videl, tak už sa na nich nedostanem. Takže takto to zhruba funguje. Je možné vytvoriť aj druhú, aj vetvu B urobiť týmto spôsobom. To som nerobil kvôli krátkosti času. Dalo by sa potom namodelovať úplne to, čo je na tomto obrázku. Kartičkový spôsob je možné použiť pri rekapitulácii už prebratého učiva, pri riešení úloh opakovanom. Samozrejme, keď máte len 3 úlohy, je to príliš málo, tam je dobré mať aspoň 30 úloh, aby to bolo bohaté. Študenti by mali sedieť v počítačovej miestnosti a každý riešiť svoje úlohy. Vtedy by to bola najväčšia zábava, s tým, že by dostali zároveň za nich aj body a celé by to mohlo byť nejakým spôsobom aj vyhodnotené. Takže toľko k tejto téme a vlastne to aj uzatvára tému prednáška. Samotná téma je o mnoho bohatejšia ako to, čo som povedal. Dá sa to nájsť v helpe na Moodle. Niekedy akurát človek narazí na bariéru angličtiny, ale v dnešnej dobe prekladač Google vie preložiť pomerne slušne, takže odporúčam urobiť preklad.